Vieš ty, alebo ja, ma ten sakramenský vítač, aký to tam mám. Kde sa padá? Je, zase tá lokalitka paráda, tam bude veselo, chlapci, tam bude veselo. No, počuje ma niekto, či nie? Hej. Hej, hej. Pán, vidíme, chcel tancovať ďalko. MQT, kámo, nepotrebujem. Nie je jedno, jak to hrá. Kámo, ale však sem všetci padajú, čo vám je, hej? A to je akože... Ďalko? No, to je Zero Building, to som nevedel, no. No, to Zero Building, hej. Pickaxe. Kámo, to je akože... No, tak počítaj s tým, že tuto dlho hrať nebudem. Aha, pozri, tento ma dá hneď dole. To už ešte žijem. Asi ťažko je to bude. Počekni, je to mega hlúk. Kámo, chcel by som tvoju zbraň, nedáš mi zbraň? No, super. Ajaj. Au. Zbraňe. Dobre, nesmiem určite nesekať tak, jak voľa kedy. Hej, alebo to rám cez buste rojiť. Abakas. Tam ho to čekli. Vy tento náš tým čo to? Viete, ja idem ozliť. Lenže ten náš tým je nejaký. A vy ste všetci mŕtvi, aha. Čo sme bali do také lokality, kde bolo veľa hráčov a málo oného. Málo zbraní. Dobrú lokalitu ste vybrali, chalani. To fakt, kde nežijem, chlapci. Dobrú lokalitku, dobrú. Zero buildy, ja neviem hrať, ja som build hráč, toto, toto. Pifa Iraf, čau. Dobrú lokalitku ste vybrali. No. Hneď popadal celý tým. Jak one v Deadpoolovi dvojke, videli ste Deadpoola dvojku? Nie. Bom, aimbot dostal. Nice. Druhý. Prebiť pekne. Poď, poď. Hej, ten ma zabil. Ale ten ti nastúpil do auta, hej? Dobre, no. Poď von. Erik, čau. Pekne. No, oh, korunkového, dobre, dobre, dobre. Ježiš, preká tu? Počkajte, jo, ale to je. Tam nezomrem, chlapci? Nie. To je voda. Tá hej, ale mi takedy voda nepomáhala, ak teraz. Jaj. A ja som ešte z tých starých čas, vieš to, ja neviem. Koľko to už hráš? Opakáš. Čo, ja 5 a pol roka. Tá veď ten to účet bol kúpený, ale ja mám aj svoj, ktorý neviem zapnúť a tam čo mám také veci, ale to... Aha. Je zbytočné veci, keď nevieš hrať, vieš to, že? Ale aké sezóny hráš? Chapter 1, sezón 2, keď bol Black. Nice. Koľko ste name hrozný, môj? Kámoš, a no, načo si si kupoval účet? To, lebo... Neviem, bol lepší. No lepší bol, ja, lenže vidíš, že to ste rozpravilo. No. Dobre, mohol by som aj zbúť to, nie? A ten účet, on sa nedá odbanovať? Čo? Ešte raz? Ten účet sa nedá odbanovať? Nie, lebo oni mi ho dali do... Neviem, ako to volá. Neviem, ešte raz. Blacklist? Nie, ešte blacklist to není, ale pomaly to tam chcú dať. Oni mi to dali do tohto. Neviem, ako to proste volá. Do private, nie, niečo také, vieš, že proste oni si to ešte prezerajú, ten účet, či to je reálne môj. Jaaaaj? Nie, zlom, ale to je celé trio. Počkaj, ja sa trocha nalútim a idem tam. O, v tomto. Keby
smog. Kamarát, nie, nechybalo mi málo. A je. Další nok. Dva nok. No, vymen sa. Potrebujem. No, ja som na tom blede. Nemáte bola do lekárničku, chlapci? Napríklad písal Mbukitmanovi, hej. Som bol raz na jeho streame, tak ma proste ma zabanoval za to, že opravne si ma toto bloko za to, že som chcel s ním hrať. Chápieš? To jak je možné? Chceš to? Proste neviem, on skúsi aj spolužiaka, napísal mu proste raz do chatu, či môže s ním zahrať a povedal, že nie, ale bloko si, neviem prečo, ale... To je ako vážne? Nemu, len... Denis, čau. No veď na tom, kde sa sa tým, či aký to je určite, no to je moje, no ale to si čo ti píšem na tom TikToku, ne? Mm-hmm. Tak cez ten ma zablokoval si hneď, vieš, a ja som začudoval, môže. Ty si dobrý streamer. Á, díky chlapci, díky. No. Veľa ľudí si to v mojich komentároch nemyslí, takže ďakujem za takú podporu. Hej, lebo nevedia, aké je ťažké hra na starších z týchto počítačoch. Ním sa neľúbi, jak hrám, vieš? Bodka, čau. Ďalšia bodka. No, tak... Koľko bodiek je tu? No, a chcel by som vidieť ich, ak by išli proti tebe. By boli ti mŕtvi hráči. Chlapci, ale ja plánujem, som dostal gifnutý ony. Battle Pass, no. Battle Pass, tak plánujem to využiť naplno, takže budem hrať dotedy, pokiaľ ho nevyčerpám celý. Takže tešte sa na videjka potom. Hej, len... ja sa teším. Ale aj v škole si u nás populárny. Áno, tak to ma teší, chlapci. Hej, to... Všetci striedy o tebe robia. Ja som včera, ty kokos. Som si povedal si, nie, že možno do 9. A musel som ísť vonku pomáhať, tak som ty kokos zdravý, jak tento aj som stihol. A nestihol som, no čo už. Nevadí, však kde nie to posledný stream, prosím ťa. No, veď hej, len... Môžeš požaj Luxu ukradať určite preto, lebo ťa mám pridaného. Aha. No dobre, ide ona, táto, jak sa to volá, zóna, pome. No. Môžete ísť ku mne nastúpiť, ja čakám. Máte kladivo? Tak baraní. Len... No, baraní pohej, no. Pome do auta, jedu sa voziť do auta. To je ako dostrieľa po mne. Ešte ty? Ty si do! Aha. To je toto. Yeah! Kámo, kto to bol? No. Čo robíš, hej? No poď. Počkaj, idem, no, dávaj. Ukazuje, dal som friend request nikomu. Dobre, bodka, po tejto hre to poprimujem všetko. Erik, môžem zahrať s tebou. Chlapci, dneska stíham len jednu hru, bohužiaľ. Ešte mám resty z včerajšku, ale není toto posledný stream, takže možno ešte cez týždeň bude. Mám robotu ja ešte potom. Takže dneska len stream do nejakej 6. po 7. Tuto jednu hru a budem musieť skončiť. Matia, sadaj, poď sa povôcť. Poznaš, kde chceš ísť a nastúpiť. Kto sa vyskočil? Ja veď som deň. Veď ale chcete ísť, nie? Veď ja no, som taký šoferujem. Ty s tým divným nikom to vážne sa pýtaš, jak sa volá táto hra? Čo, Fortnite? Kto ja? Nie, ty. Tobov ja. Dvojka, či to musím to čítať, že Tobov. Teda, je to tak, Tobov? Máte náboj do ARK? Jasné. Kde ideme? Či ideme na aute, alebo ako? No, ja by som počkaj bounty, no, dám. Díky. Jasné. Neviem, nedá sa mi trubiť, mám pokazený ovládač, no. Počkajte ma, neže mi zvrhnete. Ale na ovládači to veľa potom mňa ľahšie hraje. Tam sú fajty. Nie. Tá zase nie k sebe zomrie, nie? Prečo? Ideme sa fajtiť. To nie je, veď ja nemám problém, ale... Dočkaj, a jak sa ja dostanem hore? No to podľa mňa nebudú najlepší. Ty sa rýdiť a vyhrate. Sorry, no. Ty kokso! Kamo si robil, ty?
Ja všetko vyžeriem. Chlapci. Á, hrať. Alebo proste ti píšu, som prečítal ešte, že máš botov hre či čo a tak. Aha. Že... No, kladím vám. Čo? Ale bráním. Super. Koľko sa vážne, moja orientácia je na mŕtvom bode, dočkaj, ešte tam je bod. Nikto nechce ísť do trezoru. A my vlastne nehráme z rôdky. Lovko, to je dobre, to ide. Dole. Chlapci, ale nezomrite, lebo... Volá to tu po mne strýla. Tu je v kríkoch. Poď, daj mi sekundu. No, super. No, dobre, tak tu sekundu asi nemám. Ja. Ale veď ten Rudy a Matias dáš, nie? Pomôž. Ah! Evo, vyho, lajku. Ty kokos, my máme šestá... Oh, typek! A bum! Kámo, sere ma tá citlivosť myšky. Sere ma. Nevím ju nastaviť. To sa dá nastaviť v tomto. Ja vím, ale ja nevím nájsť ten svoj feeling, víš? Ja... Hej! Na mesto SMG, SMG, ja nesom spamer. Počkaj, lekárnička by sa mi hodila. Niečo poflexím na TikToku, hral som s týmto. Jo, škoda, že nemôžem buildiť, by som tu pentag. No, kto chce to dá? Niekto si to dá len tak, prosím. Počkaj, to nechcem. A to zaberám. Broku. Poďme do zóny. Je zóna zas ide. Tu je ostro. No, do zóny dosť, no. Tam možno. Ideme na ostro. Ty kokos. 17 kilov. Mal si niekedy s nejakou skladou 17 kilov? Nie. Hej, mal si Abakas, včera sme dali 20. Áno. Ja nevím, ja som to nesledoval. Koľko máš kilo, kľúb, Kaco? Kaco? 8. Dobrý si, Kaco, dobrý si. Ja 6. Ja? Ty kto? Ty si žiaľa dobrý. Nej? Že a koľko ste mali najviac kilo v nejakej hre? Že, no, proste dula, sklady, hoci čo, sola. Ja som mal 30. 30? No. V čom? Skladu, triach. Ale akože dokopy? Hej. Ja som myslel, že ty ako sám. Nie, nie, ja som mal najviac 11. Ja, tak kokos. 25. 11, ale to som hral solička. Ja som mal 42, ale to proste... Som sa nejak... Dajme tomu 15 kôl som dal, že som to tryhard, že som chcel dať proste, ne. Tak ale ja som... Ale ja zase, keď som chytil klesnitu, tak... Nedobre hram. Hovorím, ja som hral solička a podaril sa mi 11. Fú, ty kokosa, dobre. Robíme si ešte tú hru? Čo to? Zase nemusíte všetko... Dobre. Chlapci, vy čo lítate? Že ja nestíham za vami normálne. Dajte si tieto, ne? A koľko máte ping? No, ako kto? Potom ja som dole, nie, že budete po mne strídať zora. Ani zo srandy. Ja hrám práve na 110 pingoch. Mám 5. 5 ping. Ty kokos, som rodičia vám rád internet. Ale však tu nikto není. Ale záleží, ak máš výkonný počítač. Dobre, ja mizím. Ja mám Xbox. Asi tak. Pozerám do bokov, ale nikto. To chcem. Pokud za bokov. Ja som dole pod vami. Aj, napadlo. Stup, fajti, kde si. Abakas. Áno. Ať sa napadlo, ale tak sa nenosi. No tak to som Komolev, ja som s tebi ďaskam, ale víš, ja som fanúšik Harryho Pottera. Dotedy som to Komolev, pokiaľ neznikol z toho Abakas. No, dobre, dobre. Tu,
tu má niekto, nemá. Je to niekde v blízkosti týka. Tu sú. Ale mal to tu, vieš. Mám. Ja to si týka, co? Jeden nejaký sa tu juhuje. No, čo tu, sa vidím. Dobre, knock jeden, dostávam bod. I kokos. Joj, pozor! Kámo, tá stamina je na figu. Trošku dostávam, nic on. Kde sú? No, tu? Niekde. Mne dal ten bod väčšie, najväčšie. Vyplašil som ho. Ale nie! Díky za vytratie. Sorry. Ty kokos. Ešte jeden tu musí byť. Mal som 8 kilo a mám 10 a trok som dal to. To si dobre na tom. Jakže nie. Si dobre na tom. Dozvali poďte. Nasadajte do kár. Kto šoféruje? A kde si? Musel. Poď sem, hej, poď sem, odvez ma. Taxi, haló, taxi. Taxi. Pekne, ty tóne. No ibaj. Viete, prečo prosím ten Vainpoint? Ideš? Rebootli za nami. Dívej sa. Tu rebootli. Kámo, a my lítame na aute. Nech si zahra, chlapec. Ty kokos, to jak ste sa... Čo? Čo ti húka? Matias sa nekašle. Ujdeme za typkami. Líto za to. Sipsi. Dostal, krek. Kokos na 200 metrov mu dávame. To ďalší tu. Ďakujeme. Idem. Tu je FKG. A to na jedného traja. Pozor, veď. No jasné, že je. Dostal hlavu. Dobre. Ešte jedný. To si zabil. Aha. Aha, hej, ty si... Pati, krek, krek, tu krek, tu krek. Odstrané. Hej. Top! Rýchlo, tu je. Jaj, dostal som to od chrbta. Dostal. Bodka, nepôjdem už potom. Táto hra je posledná. Hovorím, mám robotu, nestíham dneska. Absolutne. Stoj! Rýchlo, toto si dám. Na budúce, jo? Ne! Co? Končíš? Toto je posledná hra, áno, no, chlapci. Dávaj. Nemám čas. No, oživuj ho, pomoc! Ale ja dostávam hity, som dostala. Áno, tak... To daj si slup, tu sú slupy, chlapci. Ale musím utekať. Jeden, ďalší. Do zóny. Abaká, slup. Mám tato. No, tak nič. Á, bych tento. No, je to zbytečné. Vítav, Iraf, nebude stream, toto je posledná hra. No. Radi, oživíme vás. A už som v čudu. A idem. A ja nechcem. Ale to sú pipíky, lebo oni sú nahilovaní. Níž, chlapci, dohrajte to. Kašlite na mňa, dohrajte to. Nie, zoprosím mu kak... Dobre si... To nestihnete, kašlite na to. Tam sú podľa mňa buši, no jasne. Môj aim, ani som ho netrafil, dobre. Jak môj, čo ste? Jak môj? Ja nie. Jak môj? Buď zomrem, alebo nezomrem, to je. Wow. Pušili ho. Pekne. To? Nesprávna chvíľa.
Učete. Čau, Burger. Jestli chcel, můžeš mě, tak asi ne. No, tak se běje, čo to dáte. Čau, Burger, čul jsem tě zdravě, čo si neočul? Chlapci, dneska máte poslední možnost mi poposílat requesty na frienda. Tak mě rebootně a my pojeme dva pre vás. Končí stream, no, to vypínám. Vycho, nie, kašlo. Pekné. Dobre. No pojď rýchlo rebootnout. Rýchlo, nie, buď baranidlo. Baranidlo reboot. Kašli, kýlit si teraz netreba. Si poslední, to je. Si poslední, no, no prosím. Lebo mám ešte robotu, dneska nestíham. Ne, chlap. Aj, dostal jsem kill. Všetci traja sú tam. Je kaši na ruch. Bacha, tureta. Veď ale... On potrebuje asi kili. Lenže chápu, že tam tu... Hej, zajtra vstávam. S tým vrtuj, kámo. Však ja vím, baza. Prepni. Či prepni, prebi. Druhé prebi. Ešte si snipe prebi. To vždy vieš dať ti dobrý damage. Raketni toto hlúposťou. Skús tam padnout na toho typka, keď spadneš, rýchlo prepni brokovnicu a potom ho vyspamuj. Ale voda. A to je posledný. To je posledný. Tam je, tam ještě ho celý. Wow. Pekne, chlapci. Pekne. Prvý vín. Ďakujem za hry. Díky za hry, chalani.